My sa vraciame k tradičnej čínskej medicíne. Pani Klevarová odpovedala na vaše otázky, ale ja mám jednu takú v súvislosti s tými psíkmi, čo sme tu ukazovali, tú bovenovú masáž, že či dokážete pomôcť aj psom. A teraz zvieratám domácim. Áno, tradičná čínska medicína lieči aj zvieratá, ale ja sa zvieratám nevenujem, tam predsa len treba vedieť tú anatómiu zvieraciu. Takže, ale je tam priestor aj na liečbu zvierat. Aké ste mali otázky? Povedzte. Vidím, že je tu toho veľa. Takže ja sa v tom ani neviem zorientovať, to je celé Väčšinou o vás. sa pýtali mamičky na detičky presne so soplíkmi a s alergiami a s ekzémami. Bola tam ale aj zaujímavá otázka mamičky, ktorá ešte dojčí, či sa dá liečiť vtedy fitoterapiou, s tým, že teda ona konkrétne jej vypadávajú vlasy. A lekár jej zakázal kojiť. A to je práve zaujímavé, že aj tradičná čínska medicína, ona hovorí, že mlieko sa tvorí z krvi. A keď nemáme dostatok krvi, tak sa samozrejme nevyživujú vlasy, oni začnú vypadávať, čiže veľa žien má po pôrode vypadávanie vlasov. Bolo by dobré, aby kojila, ale teda, aby sa začala nejak dovyživovávať. A to práve tie byliny veľmi dobre vedia robiť, vedia vyživovať krv. Takže vy viete pomôcť aj kojacej mamičke, ktorej vypadávajú vlasy, dáte nejaké podporné bylinky, ktoré teda jej by mohli pomôcť. Tu mať dieťa stále kašle, berie kortikosteroidy. Tam je základná otázka, že aké sú to kašle. Či sú to suché kašle a dieťa sa dusí skôr tak sípavo, že neprechádza cez tie stiahnuté priedušničky vzduch, alebo sú tam hlieny. A to sa lieči úplne inak, pretože tá príčina ochorenia, keď sú hlieny, hej, treba ich odstrániť. A keď je skôr tá alergická bronchitída, tam sa tie priedušničky stiahujú a ten vzduch neprechádza, čiže to sa musí úplne inak liečiť. Pani Klevarová, ja rozmýšľam, že kedy by som za vami išla, ale asi s tým, že keby som mala akútny problém, ja sa priznám, ja by som išla k klasickému lekárovi a keby sa mi niečo často objavovalo alebo ťahalo, tak by som možno vyskúšala aj teda ako taký doplnok tú tradičnú čínsku medicínu. Ako funguje to, keď je to dokopy? Aj to, aj to? Vôbec nie je problém. Hej, väčšinou to aj tak funguje, že jedno ľudia s druhým sa tak navzájom podporuje a posilňuje. To je dôležité. Môže byť, ale niekedy práve tá fitoterapia nahrádza tie liečiva, teda lieky chemické, ktoré poškodzujú. No nakoniec aj chemické lieky sú robené z byliniek, ale trošku iným na princípe, ale už je to chémia. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ešte vás poprosím, stále chodia otázky, keby ste zodpovedali našim divákom a